No, takže dnes som sa rozhodla, že natočím svoje prvé video, ktoré nebudem zverejňovať, podotýkam, nebudem ho zverejňovať, ale možno ho niekomu pošlem. Takže dnes budeme zavárať kečup a barbecue omáčku z našich domácich jablk. A áno, znie to divne, ale áno, robím kečup z jablk aj barbecue z jablk. Recept natočený nemám, keďže som to robila včera a až dnes som sa rozhodla, že to budem zavárať. To tiež znie divne, ale proste sa mi včera už nechcelo. Takže vám ukážem teraz, aký je proces, aký je postup. Takže tu som si dala zovrieť vodu. Ja osobne používam to som nečakala. Snad sa to upravím. Ja používam osobne vodu dažďovú, lebo my nemáme normálne akože vodu z vodovodu, takže používam dažďovú vodu na to. Keď sa prevári tá voda, dávam do nej trošku octu, tak je to úplne v pohode na to sterilizovanie aj na zaváranie. Jasné, že do jedla nepridávam dažďovú, do jedla pridávam vodu pitnú zo studne, ktorá nie je u nás na pozemku, ale je nedaleko, takže tam si chodím pre pitnú vodu. Ale takto zaváram a sterilizujem v dažďovej. Sklenených dávam pre istotu viac, je lepšie mať viac vysterilizovaných ako menej, a potom to nemáte do čoho dávať. Hej. Takže dávam pre istotu viac. Toto nech sa tu trošku ešte povarí. Ja neviem ani presne, ako dlho to tam je, čo ja viem, možno 3-4 minúty to tam nechávam, ani nie. Ale nech sa to proste, tie baktérie tam vyvaria preč. Musím sa priznať, že prvýkrát to robím v dažďovej vode. Robila som to v pitnej, lebo nemali sme dobrú dažďovú vodu. Ale teraz už máme výbornú, čistú, krásnu dažďovú vodu. Nainštalovali sme si 4 IBC kontajnery na uskladňovanie dažďovej vody, ktorú používame ako užitkovú, to je aj na sprchovanie, na umývanie riadu a takéto veci. Čo mne vôbec nevadí, však v tom nie je nič zle v tej dažďovej vode. To je čistá, krásna, destilovaná voda, keď si to tak človek vezme. Keď to má dobre uskladnené, tak nie je na tom čo pokaziť. Vrchnáky mám tiež nové. Ako vždy je lepšie mať tie vrchnáky nové. Ja síce nie vždy kupujem nové tie vrchnáky, ale potom sa vám môže stať, že sa vám to proste tá zavaranina neuzavrie dobre a budete to musieť odznova robiť. Ale ja ako rada používam tie vrchnáky čo najviac krát, no ale je tam to riziko, že sa vám to neuzavrie dobre. 5. Takže ešte takto necháte aj tie vrchnáky. Ja to robím všetko v tej istej vode, niekto to nerobí. Ja to robím všetko v tej istej vode, lebo s tou vodou musím šetriť. Nemám neobmedzené množstvo vody, ako veľa ľudí. Takže
strednou vodou všetko. A zatiaľ akože sa mi nikdy nestalo, že by to bolo nejaký problém. Tu mám už nachystané tie fľašky, oni hneď krásne vyschnú tým, že to je vriaca voda. Potom, ak používame niečo takéto, ja to používam, tak tiež to vysterilizujeme, alebo keď potrebujeme to dávať cez sitko, a chceme to dávať hneď, ako to lejeme do tých zavaraní, tak aj to sitko vyvaríme. Defektovaný vrchnák. Tak to som ešte nikdy nevidela, to je na tom nejaká... Toto bolo na tom vrchnáku prilepené akoby nejaká guma. Tak to dám ešte raz. To asi od výroby niečo, nejaká chybička. Je to strašne horúce, dávajte si pozor ľudia. No. Piky. No, takže tu máme všetko pekne pripravené. Tu položím potom ten pretlak, kečup a budem to zavárať. Nie je to pretlak, je to kečup. A toto sa pekne varí pod pokrievkou, nech sa vám tá voda nevyparuje. Dáme to zatiaľ na tých 80 stupňov, lebo nech tá voda úplne nevrie, keď to tam dáme, aby tie poháre nepopráskali. Preto je toto aj teplo, lebo voda je teplá. My chceme tam dávať zavaraniny v podobnej teplote, ako je voda. Keď chceme zavárať veci studené, napríklad keby ten kečup dávam do tých fliaž za studená, tak tá voda zo začiatku musí byť studená a privedie sa do varu až potom. Ale keďže ja robím všetko ako za tepla to plním, tak to môžem dávať rovno do vriacej vody. A ešte potrebujem polievkovú lyžicu. Našli sme takúto mačku a má zlomenú nohu. No, nemáme financie na to, aby sme jej zaplatili operáciu. Tak sme teraz v kontakte s jedným centrom, snažia sa zistiť, čo sa dá robiť, lebo má veľmi zlomenú tú nohu a treba ju operovať, ak chce chodiť. No, asi ju napadol diviak alebo nejaký pes. Niečo väčšie ju muselo napadnúť. No, ale je krásna, má biele labky a čierny nufáčik. Je krásna. No, krásna si. Takže lyžičku si zoberieme. A ešte aj tu vysterilizujem. Ja neviem, či sa to akože musí sterilizovať. Ale mne, keď sa tá voda už proste varí, ja to tam dám. Nech sa to vysterilizuje trošku. Nech sa to povarí trošku. A som si potom istá, že je to v poriadku, hej. Tu už môžete vidieť hotový kečup, ktorý obsahuje teda jablka, paradajkový pretlak. Čo ešte obsahuje? Ocot, cukor, soľ, peper, bobkový list a klinček. Dala som aj trošku koriander. Nie koriander listový, ale semiačka koriandru podrvené. To som tu všetko dala som to zovrieť, pomixovala som to tyčovým mixerom a je z toho kečup domáci. Vám ukážem, že čo mi vyšlo. Jak sa to otáča? Veď to sa kedysi dalo otočiť to video a teraz už sa to asi nedá. No. Takže vyšli mi 4,5, hej, no viac jak polka vyšla. Ale túto zavarať nebudem, dám hneď do chladničky, to sa bude využívať. 4, to znamená, že to sú 2 litre kečupu.
výborne. Tu nám vidíte, že taká špinka vznikla, hej. A toto nechceme. Takže toto musím utrieť. Nemôžem to utrieť čistou vodou, musím to utrieť octom, aby sa to tiež vydensifikovalo. Takže toto utriem a potom zatváram. Trošku vody tu vždy ostane. Neviem, či to vadí. Akože neviem, či to úplne vadí, takže ja to iba tak vytrasiem. Už je tam menej tej vody. Tak to vytrasiem a zatváram. Niektorí hovoria, že zatvoriť iba tak trošku, hej. No, mne sa to moc neosvedčilo. Ja to väčšinou tak pobuchám. Nech trošku vyndú tie vzduchové bubliny. No a potom ja to zavriem väčšinou už úplne na doraz. Niektorí dávajú na spodok aj takú handričku, to som tiež skúšala. Ja v tom nevidím rozdiel, či tam je handrička na spodku alebo nie. A niektorí nechávajú vodu iba pod vrchnákom. Ale to sa mi tiež neosvedčilo, že osvedčilo sa mi viac mať takto tie vrchnáky úplne ponorené. Kečup máme hotový a teraz ešte barbecue. Po vychladnutí by sme mali vidieť, že toto viečko sa stiahlo dovnútra a keď takto poťukáme, že to robí taký, nazvime to dutý zvuk, alebo práve nie dutý, taký proste ťukací zvuk. Ak to robí iný zvuk, hej, napríklad takýto, tak vieme, že to nie je dobré. Zavarané. Potrebujeme tam počuť taký ťukes. Takže podľa toho viete, že je to dobré.